Počúvate Fan Rádio a Janka nám tu cez pesničku hovorila, že bolo ťažké sa nezapojiť do prvého vstupu. Neviem, prečo máme tento zvyk, že tam host nie je, ale možno práve preto, aby si mala možnosť pozorovať asi v akej nálade toto celé bude. Takže ahoj, vítaj, Janka Kovalčíková. Čaute, ďakujem za krásny úvod. Ešte vítaj, som vítaj. Lepšie nepočula, nezažila a nevidela. Ale tak a teraz si robíte žarty zo mňa, ale keď povieme, že vychádzajúca hviezda, tak dobre, tak pred 10 rokmi si bola na doskách SND, pred 10 rokmi. Hej. Ako host? Ako, počkaj, pred 10 rokmi, možno som to teraz prehnala, nebola. Nebola. Bola, ešte bola. Ako študentka. Ako študentka v Lomidrevovi si bola, veď ja som ťa videla. V 3. ročníku som začala hosťovať. Dobre, to znamená, že keď ja som použil slovo terminus technicus vychádzajúca hviezda, to už akože nie je to, nie som až tak zorientovaný teda? Nie, podľa mňa je to v poriadku, akože no? To je úplne normálne, aj slnko vychádza furt. Ale dokedy sa vychádza, vieš, že kedy už si videná? Lebo to je teraz možno tiež ten časový rozstiel si treba určiť, že teraz, že kto je videná hviezda už napríklad, lebo takto. Lebo zapadajúca hviezda nie je, lebo nemôžeme povedať o Milke Vášáriovej, ktorá je dlhé roky na scéne, že no, nie, ona jednoducho vyšla a je tam. A je tam a svieti. Hej, no? Podľa mňa je to až taká filozofická otázka, že čo je takto, vlastne... Chceme to takto viesť. Hey. Že čo je to vychádzajúce, lebo presne pre teba už som videná, vieš, ano, Adelka, ano. Ale pre Saifu ešte nie. No, a nie to o tom, že kto sa pozerá a odkiaľ. A presne, a že ako dlho, a koho si kto všíma, čiže ja si myslím o sebe, že som vychádzajúca. Aha. A dúfam, že ešte strašne dlho vychádzať tak, akože budeš tak pomaly, lebo podľa mňa to je také prirodzené. Ale keď niekto vidí ďalej, čo som napríklad ja, tak ja pre mňa už som videná. Ja som ťa videla už len keď si ďalej, tlela. Ale krivo. Ale dobre, ale tak ja si myslím, že keď dovršíš, čo ja viem, že o 10 rokov budeš mať 35, tak už vtedy to nebude. Ty jeden. Vieš, že to nebude vychádzajúce, lebo už proste má 35, dajme tomu. Aha. Ale poďme od toho... Čiže vek to určuje, hej? Ja neviem, ja mám taký pocit, že... Alebo koľko rokov už hráš v SND? Ha? To je, si mi teraz položil otázku, alebo to je... Intonácia to nenaznačila, ale Bože, to... neviem koľko, ja som tam teraz tretiu sezónu, alebo štvrtú som zamestnaná a od tretieho ročníka na vysokej škole som tam hosťovala, takže si to vyrátajte, prerátajte, neviem. Zaujímavé je, že Saifa aj tú vychádzajúckosť, alebo tú stabilitu hviezdy stále viaže len k Slovenskému národnému divadlu. Ako áno, si to všimla? Áno, ako keby žiadne iné neboli, Saifa. Nie, ale tak dobre, tak ja si pamätám, keď si mala akože brýlky v okulároch a krútila si sa okolo Braňa Deáka v takom seriáli nejakom, ne? Ja som sa zďakla, že čo povieš, čo si A presne som vedel, že ti dali okuliare preto, lebo že spravte tú Kovalčíkovú trošku škarečiu, nech to je taká, že ona je taká hamblivá a potom si zdala dole okuliare, rozpustila vlasy a normálne, vieš. My sme sa na tom strašne smiali v scenári, to bolo vždycky napísané, že Ema sa uvoľnila. Ako sa volal ten seriál? Ja Oteckovia. Áno. Tak moja mama prestala Oteckov sledovať, ako náhle vaša Linka s Braňom odišla. Presne, vidíš? Tak to ma teraz aj mrzí, aj teší zároveň. No, to bolo mrzí, vieš, ako pre budúcnosť projektu, ale teší že kvôli tebe a kvôli nám, hej. Ale mne si sa aj s tými okuliarmi, akože ja som mal rôzne fantázie, ale ja akože s tými okuliarmi si sa mi páčila, lebo to bolo presne taká tá, vieš, taká tá hamblivá, taká vlastne, že sexy. Ale opýtajme sa teda na tú tvoju babku, ktorá upratovala... Na Elenku? Na Elenku. Elenka. Ja som zľaká, že som to nebola ja, lebo som mala rôzne brigády, vieš. Že by sme zistili, že ja som ti chodila upratovať. Ja, keby si mi chodila upratovať byt, myslím si, že by sa asi niečo udialo. Aj, okej. Okay. Snažila som sa odbočiť od toho. A ja som si všimla, že si chcela. Hej. Ináč nosím dioptrické okuliare aj v skutočnom živote. Ale Elenka Kovalčíková nie je moja babka. Moja babka sa volala Helenka Kovalčíková. A? Chápeš? Ale ona sa mi aj predstavovala, že Helen, a teraz som ja si chcela tak rýchlo povedať a aké si mala brigády? No ja sa napríklad umývala kurčatá. Vieš, také, aj tu na brúšku trošku. V kurčom wellnesse. Kurčačom wellnesse. Nie, vieš čo, ja mám takú kamarátku a ona vždy nám splašila perfektné brigády, ako napríklad umývanie kurčiat, to bolo v takom závode, alebo čo to bolo, ja som vydržala jeden deň, ona bola dva. A to už boli, že kurata bez hlavy, už akože odperené. No, mohol si sa dostať do rôznej fázy, ako keby výroby. A ja už som bola iba... V plukacej. Už bol iba to ako torzo, ktoré sa predáva. Ako to torzo, ktoré sa predáva. Dobre, a čo na tom treba tak, akože čo pod pazuchami to treba umyť, alebo ako viac to ešte treba umyť? Bože, to je hrozné. V prvom rade, ja vám musím povedať, tam vyfasuješ také biele gumené čižmy a taký biely gumený celý mundúr. No a toto, a Saifa už má zase fantáziu. Inak zhodou okolnosti teraz nie. No vidíš. Teraz ma zaujíma, ako to pokračovalo. A ono, vlastne to ide strašne celé rýchlo, dostaneš také veľké vedro, kde asi teraz ukazujem 20 cm vody a tebe tie tety, ktoré tak rýchlo
rýchlo to všetko robia, tam pitvajú, tam teraz trhajú, tak ti tak aj do ramien to potom už naráža, lebo ty chceš tak poctivo a to vlastne zoberieš a takto vnútro, ktoré by už malo byť duté, tak ako... Zvyšky ešte vyberieš? No a toto proste umývaš. A sa zmenil tvoj... Čím? Vodou iba? Alebo sú čistou vodou. A sa zmenil tvoj pohľad na jedenie kuracieho mesa napríklad? Nie, akože ja som asi potom pol roka nejedla meso vôbec, ale to len z toho titulu, že som stále mala ako keby tú vôňu, lebo však predsa len v tých továrniach, v tých výrobňach, či ako to je. A to bola taká malá farma na východe Slovenska, tak to vonia tak intenzívnejšie a to si potom... Po jednom dni? Hej. Wow. Hej, Adelka, môžem ti povedať, že po jednom dni. Mm-hmm. Potom sme už aj pitvali žalúdky. Mm-hmm. Pitvali žalúdky? A tak čo tam ako je? Akože odstraňovali žalúdky z kuraťa. Nie, nie, žalúdok sa ešte pitvali. Prečo? Že lebo čo zistuje, že a na čo sa, zomrelo to kura? Ono čo? Sa to tak volá, že pitvať, lebo tam ešte asi sú kúsky nejakých jedal alebo niečo a tak sa to tam odblaňovalo. No proste bolo to veľmi, veľmi čudná proste brigáda. A to si, a prečo si napríklad na ňu kývla? Potrebovala si peniaze? Potrebovala som peniaze. A koľko si zarobila za ten deň? Ošia, možno je 30 korún na mňa za celý ten deň. Na lístok do Bratislavy, však? Lístok do Bratislavy. To je krásny príbeh. S tými brigádami, ale to pokračovalo. Ty si mala rôzne zaujímavé brigády, či? Vieš čo, potom som napríklad robila v Prahe recepčnú a dobrovoľničku pre dobrovoľníckú organizáciu Dúha. Potom som prepisovala, alebo ešte neviem, prečo sme to nerobili na počítači, ale ručne po nebohej pani doktorke, akože do zdravotnej karty sme prepisovali všetkých ako keby pacientov tej novej doktorky, aby to mala na novo. Potom som robila sprievodkyňu v Prahe pre Erasmus študentov. To bolo super, lebo ja som mala 16 alebo 17 rokov a nemohla som s nimi vôbec chodiť do barov večer ani do Museum of Sex Machine, lebo som tam vždycky na nich tak akože čakala vonku. A to bolo potom, čo som robila v Prahe vlastne 2 mesiace v tom hosteli, tak som to potom v rámci Prešovskej univerzity im to tak zorganizovala, ubytovala som ich tam v tom hosteli, kde som pracovala, lístky na autobus som kúpila, to bolo super. Na 3 dni sme išli. Mm-hmm. Ja som si tak naštudovala také základné fakty o Prahe. No, to, že si sa musela orientovať v Prahe. Karlov most, hrad a Sex Machine. Staromestské námestie, to bolo celé. Ale to je odvážne v 17-tich toto riešiť. Fúha, by som sa bála. Ale hlavne mám pocit, že už máš, že máš málo rokov a taký bohatý život. Počuť, úplne mám ti bohatý život. Ale pozri sa, z Janka nemá ako to nič vzlom, ty nemáš až tak málo rokov, ako to, ako ti to každý oplieskáva o hlavu, ako mlado vyzeráš. A čakala som, že ako rýchlo sa to udeje, už v úvodnom vstupe do 30 sekúnd bolo, sa to stalo. Že svojim vzhľadom, ale to sa ti stane asi, že úplne všade. Úplne všade. Jo, mňa to už vlastne, mňa už podľa mňa sa dostane... Preklapí, keď sa to neudie. Hej, že vtedy už zistím, že už sa niečo proste stalo. Takže ja už som si takto všimla a zvykla som si na to. To je tak, ako keď z Borisa Valabika sa všetci smejú, že je vysoký. Veľký. Vieš, to je presne, presne ten istý rozmer. A pritom mňa napríklad nepripadá vôbec taký akože veľký, vysoký. Nie, ona nie, nie je, to kamery skresľujú. A Janka na kamere vyzerá oveľa mladšie, ale to... Ale skutočne ste jedna babička tu sedí. Zo Šuverena. A Boris je taký drobieník. Kamera to robí celé. On má napríklad, ja som si všimol na Borisovi, keď už poďme sa rozprávať o iných, hej. Počujem ma, že on si nevie normálne zaviazať topánky, vieš. To Boris? Tak je to ďaleko. Mne to čiahnu mu ruky k nohám. Nie to, ale že vlastne všimni si ten jazyk na topánke. Aha. Vieš, je také, že tie topánky sú také celé také pootvorené, vieš. Aha, že nevie to zošnurovať. Tak. To je také pozorovanie. Šnúrky. Áno. Aha, ja som myslel, alebo smiešnejšie by bolo, keby mu proste ruky skrátka nedočiahli, vieš, až k nohám dole. To on má, lebo si to dá zavezovať. Počúvaj, vy keď robíte s Lenkou Libiakovou tú mimozu, máš pocit, že to zhruba takto prebieha? Hej. Ty sa na to nejako pripravuješ? Vieš čo, my sme sa dostali s Lenkou už vlastne do takej fázy, že ona mi už ani len tie témy neposiela. Mm-hmm, ty vôbec, len prídeš. Že ja proste len prídem, ale nie, ja sa pripravujem, vždy keď niekto príde, tak si proste pozriem na internete základné tri prvé, čo na mňa vyskočí, to si tak pozriem a potom to sem to tam... To určite voľnobehom. Hej. Ale tak to má byť, to je podľa mňa kreatívna robota. No tak, a musím povedať, že tí hostia podľa mňa sú tak super ľudia, všetci čo chodia, však myslím, že to máte podobné, že ja úplne zistujem, že aký plodný a kreatívny a inšpiratívny ľudia u nás na Slovensku. Dodnes to tak bolo. Ale to sú také priestory, kde sa to asi dá, kde si to môžeš tak dovoliť. My sa tu tiež nejak akože extra nepripravujeme, ale niečo sme si od tebe zistili. Jani, sme radi, že si našla čas. Cez víkend ty hrávaš v divadle, ty nemáš víkend teda, hej? Nemám, vieš čo, to je super, nemám, lebo my hráme akože útorok až nedeľa, čiže ja mám niekedy víkend, útorok, streda a je to fakt taký slobodný a uvoľňujúci pocit, že sa nemusíš orientovať, že pondelok, piatok a víkend, že je to také... No dobre, ale väčšinou ja to mám, alebo my to máme podobne, že iní kamaráti, ja neviem, či máš kamarátov z takých normálnejších sfér, no čo cez víkend, ideme tam a ty vlastne ten víkend nemáš, že vždy si trošku
mimo. Hej, vždy som mimo a preto môj muž všade chodí sám, akože to už sme si tak zvykli, teraz je sám na dovolenke. Ja, ako si oddychneš, dobrá, kam išiel? Vieš, išiel na Lefkádu, ale nie, išiel, nešiel na dovolenku, išiel si tak akože na 3 dní, že si zoberie notebook a že bude pracovať. Aha, ako keby... a on čo robí? On má takú, s bráchom a s kamošmi, takú arénu na nácvik extrémnych športov. A, okay. Pri starom letisku Červenú. Tam som bola, tam môžeš skočiť do takého molitánu a sú aj takí ľudia, čo sa už nikdy nevynorili. Fíha. Napríklad Borisovi Valabikovi sa to skoro stalo. Takže utopený v molitáne. Hej. Takže áno, je to trošku také smutnejšie, ale všetci si už na to zvykli a ja to hlavne neriešim. Idem, keď môžem niekam s nimi a keď nemôžem, tak nejdem. Volám ich stále do divadla. Oni stále neprídu. A nemajú tak chuť títo kamaráti, a to sú takí nevzdelanci asi, čo? Čo stále oni všetci hovoria, že na kedy už môžeme sa prísť na niečo pozrieť, kedy hráš. A to každým razom, keď sa s nimi stretnem, aj však už viete, veď som vás volala. Ale veď stále hráš. Stále v kuse proste hrám, že čo kukneš, no tak je veľká pravdepodobnosť. Tak to by som ešte chcela ich tak trošku zlepšiť a posúriť do toho divadla. A čomu sa venujú tí tvoji kamaráti, tí nedivadelní, ktorí, že čo, od čo sú zač? Tak to ja som ich nadobudla ako keby s príchodom Adama do môjho života, že sú to primárne jeho kamaráti. Takže DPHčkari. Autičkári. Sú to takí, vieš, všelijakí od takých, že v reklamkách robia architekti, moje kamošky zase robia v IT sfére, alebo architekto som už povedala, alebo doktori. Takí fakt šikovní mladí ľudia. No, a nechcú do divadla chodiť. A ty chodíš na, k doktorovi na preventívky, nie? Presne. Chodím. A oni chodia do, a nechodia a do nechodia. Divadla. Ale táto zrovna chodí. Táto lekárka zrovna chodí, že ona vždycky príde. Ale tak ja rozumiem, že nevždycky sa človeku večer po robote ešte chce niekam ísť, takže nikto do toho netlačím. Ešte je to aj tak, že niekedy tie divadelné predstavenia sú strašne dlhé. Sú, vieš, že to je, že ešte ísť na 7 do divadla, tak to je akože do 10. je hra. A SNDčko špeciálne, ale to už ja mám taký predsudok, ospravedlňujem sa, možno sa to už skrátilo. Napríklad Malé ženy aktuálne, to je taká... Áno. Tam ťa zobrali kvôli tomu, že sa... Presne, tam ma zobrali kvôli tomu, že som malá žena. Nejaká tam ani nerozpráva, ona tam len tak chodí. Aha, to je malá žena, okej. Okay. Prepač. Ale prepač, koľko to trvá napríklad toto? Malé ženy prvá časť má hodinu 40 a druhá časť má hodinu 10. No a to už malo po hodine 40 byť skončené. Ale ty vieš, ako vyzerá tá kniha, veď no ona tak... je strašne hrubá, veď v prvom rade mali knihu skrátiť alebo napísať kratšiu. Veď to sa musí, tak nech sa to volá dlhé ženy. Tak, ako ale presne, ale ešte menšie ženy. Ako Slovensko veľká krajina, tak by to mali malé dlhé ženy. Malé dlhé ženy. OK, takže je to aj s ostravou, aj s ubytovaním, ako sa hovorí. To je strašne. Ale máme jedno, ktoré má iba hodinu 10. A to je čo? To je Kubo. Kubo? Má hodinu 10. Kubo má iba hodinu 10? Áno, áno. Hodinu 10 sviežho dielka. Sú tam dokonca aj piesne a ešte aj choreografie. Mm-hmm. A vidíš, a zmestili a to. A zmestili áno, to. Áno, ten scenár má asi 15 strán. Podľa mňa by aj v tom programe Národného divadla mali byť také filtre, že podľa dĺžky, podľa... Ja neviem, že toto vám neodporúčame. Toto vám neodporúčame. Už v články máš odlžené, že koľko ti to zaberie času. To niekedy robia také tety, keď predávajú lístky. Ja som mala taký smiešný zážitok v jednom nemenovanom divadle, nebudem ho menovať, a prišli si diváci kúpiť lístky na, nebudem menovať, predstavenie, ale bolo proste vo veršoch a chceli ísť vyslovene na ňo a tá pani, ktorá by im ho mala s radosťou proste predať, lebo tiež to bolo trošku dlhšie a neviem čo, tak mu tým zákazníkom hovorila, o, to nechoďte, to je také dlhé a ešte to aj vo verši, možno nebudete ani rozumieť. A to Shakespeare asi, že? Nebol to Shakespeare, bol to Rostand, ale proste som si hovorila, že presne na to je to miesto, kde by ste to mali ako keby vylíčiť, aké to je geniálne a oni si to aj napokon aj tak kúpili, pretože to fakt chceli vidieť. Ale a je to dlhé a nudné. Áno. Ale je pravda, že ja s tým tiež ako divák mám problém, že už to je proste niekedy moc. Ale potom sú predstavenia, ktoré majú aj 3,5 hodiny a sú perfektné. A že tak ťa to proste vtiahne a tak to ide, a že... A ty máš čas chodiť do divadla? Vieš čo, mám, ale nechcem povedať, že tam nerada chodím, ale... No, nerada tam chodím. No, lebo máš pocit, že sadneš si síce akože divákom, ale že si v robote. Hej. Že si v robote, ale vždy, keď napríklad u nás máme premiéru v divadle, tak idem sa pozrieť, lebo chceš vidieť, že jak kolegovia, že vážiš si proste. Áno, to, že kde sa tam to hýbe. Áno, alebo potom, keď kamošky hrajú, ako tá Lenka, čo máme spolu, ten podcast, tak vždy sa idem pozrieť, alebo na naše divadlo DPM, čo sme založili so spolužiakmi, tak to sú veci, ktoré proste idem a idem. A snažím sa na to nepozerať, jak na robotu, ale to... Tak to sú iné, to sú vzťahové dôvody. A vy, keď si zapnete rádio... Počúva, ja si napríklad, práve som chcela povedať, že keď ešte keď sme teda nemali doma dieťa, tak sme viac sledovali telku a ja som si väčšinou pozerala akýkoľvek nový projekt Markízy, povedzme, čokoľvek, len aby som mala taký prehľad. Áno, že čo tam je a čo sa deje. Ale vieš, len že tebe sa nestáva také, že nám sa totiž stáva asi, neviem, či aj Sajfovi tak často, ale ľudia ako keby majú pocit, že to je taká pečiatka nejakého vyššieho vzdelania, ba priam takej väčšej kvality človeka,
keď povie, že ja nesledujem telku. Ale tebe sa asi nestáva, že povie niekto, ja nechodím do divadla. Lebo práve to je to, že keď chodíš do divadla, tak si akože... Ale najsmiešnejšie na tých ľuďoch, čo povedia, že nesledujú telku, aj tak ti povedia celý proste príbeh, že čo sa tam vlastne odohralo v tom seriáli. Veľmi to nesledujem, len som tak akože úchytkom. Niekde na Instagrame som zachytila. A presne ti všetko povedia, takže... Alebo to je ako, že nikto nepočúva Elán. Alebo... Presne tak. A nečítajú bulvár a nie sú na sociálnych sieťach. Tak to si môžeme všetko povedať, kde si, čo čítaš, čo sleduješ a kde mimo tohto umeleckého sa ty nachádzaš. Lebo ty si v telke bola veľa, aj si, kde tu a teda aj k Lepzensu sa môžeme vrátiť. Čo ty z takého toho podľa teba, mohli by sme to tak nazvať, nekultúrneho, možno komerčnejšieho, čo ti tak rada sleduješ? Čo si ty pozrieš, čo je pre teba OK? Ešte ja sa musím priznať, že nemám, akože mám televízor, ale nemám kanáliky, že mám streamovacie služby. To, čo sa všetko dá predplatiť, tak to ja mám predplatené. Prepač, ale tak ty si Let's Dance potom nepozerala nikdy, keď si si chcela pozrieť, ako si tancovala? Vieš čo, môj muž predplatil na to obdobie. Tú streamovaciu službu? Tú streamovaciu službu na to určenú. A ja sa nerada na seba pozerám. Ja mám z toho takú trošku až traumu, lebo si ja neviem, či som kritická alebo čo, ale ja si pripadám otrasne. Mm-hmm. Akože fyzicky, alebo keď otvoríš ústa? Jedno s druhým. Fakt? Kombinácia, že otrasná a hlúpa. Hlúpa, presne. Okay. Otrasná, hlúpa. Ale to je blbosť. Ale však akože v pohode, len ja neviem, takto sa to proste vnímam, ale akože dokážem aj uznať, že okej, že toto bolo fajn, ale vnímam podľa mňa o mnoho viacej negatív na sebe a čo je také a potom na druhých ľuďoch vidím iba pozitíva, vieš, že mám sa taká naivná a neviem, no proste taká tá kombinácia. Takže sem tam som si pozrela tie tance, ale nie všetky. A kde si si pripadala najotrasnejšie? A kde si si pripadala taká, že fakt to bolo fajn? Ba priam by si si aj povedala, že pekné. A vieš čo, neviem, či pekné, ale mám, keď sme robili tú salsu, tak tu ti musím povedať, že tu si púšťam, keď mám zlú náladu. Tú smiešnú, kde si tancovala s Gáboríkom a s Rišom Autorom. A toto vyslovene, keď mám ťažký deň, prídem večer domov a potrebujem tak pozdvihnúť, tak ja si to aj pustím a strašne sa na tom smejem. Som to akurát včera či predvčerom hovorila Rišovi, že my sme tam vyzerali, ako keby sme sa zbláznili. Áno. Mne z toho tak strašne smiešno. Takže toto. A najotrasnejšie som si... to by som vedela aj viacej menovať, ale najotrasnejšie, akože tak nie veľmi fajn, som sa cítila podľa mňa v tom prvom paso dobla a asi aj ten jive. No, také tie začiatky, že tam som si vyslovene pripadala. A ty vieš tým žiť, že si pripadáš otrasná? Aj. Dá sa s tým žiť. Okay. Je to s nami, tak zdá sa, že je to... Ale to máme aj my občas, nie? Ale že to neznamená, že si nikdy nepripadáš otrasný. Nie. Akože nie je to tak, že vždy si pripadám ako keby otrasná. Hej. To zase nie, to by bolo náročné. Je to náročné si celý život pripadať otrasne. Áno. A ty si bola také škaredé káčatko niekedy? Určite. Hej. Vieš, čo ja som... mala si predkus. Ale počkaj, ale to si zase asi, to sa pýtaš nesprávnej osoby, lebo Janka povie podľa mňa, že určite bola škaredé káčatko, ale z jej pohľadu ona si pripadá otázka. Tak ja ti položím otázku, že či som bola. Keď všetky spolužiačky už po nich pokukovali chlapci proste na základnej škole, ich tam capali po zadku, vieš, keď sa to vtedy bolo moderné, teraz už sa to proste nesmie. A nikto so mnou nechcel chodiť, oni už mali takých 3-4 frajerov za sebou a ja proste vôbec nikomu. Ale takže, myslím, bola si, pekná, len si vyzerala na menej rokov. No. Ešte nebola. Ja som, pamätáte si takú kapelu The Hansons? No, a toho malého bubeníka? Áno. Jak cez kopírak som vyzeral. Áno, úplne jak on. A dokonca som mala tak obrovský nos, čo vlastne som zistila, že to rastie celý život, lebo som sa zbadala, už neviem, kam to chce ísť, že som ho mala rovnako široký ako ústa a to som sa, akože keď som sa rehlila v rehliacej. Takže povieme, to nebolo moc... Toto mňa vždy fascinuje, že ako pekný človek sa úplne inak vidí. Ale dobre, ale keď si zoberieš, že ona sa... Vieš, to, ako je to teraz, tak to nebolo vždy, že muselo to prísť z nejakého trpaslíka, sa proste musela vyhliahnuť tá Snehulienka, lebo mne to trošku pripadá, lebo myslím si, že podobnú otázku sme položili aj Tani Pauhofovej, nehovorím, že vy ste úplne, že podobné typy, ale ona tiež povedala, že proste bola keď bola dieťa, tak mala z toho stres, ako vyzerá, lebo si pripadala ako škriatok. Vieš? Ja neviem, či ako škriatok, ale ako niečo také čudné proste vôbec. Neidentifikovala som sa. A hlavne sa mi aj smiali a spolužiaci. Čo sa ti smiali? A na mňa kričali, že som nedorobená. Aha. Lebo som bola malá, menšia, akože o 13 hlav od ostatných. A vieš, no. No dobré, ale počkaj. To isté som dostával aj ja, preto to boli 90. roky, alebo začiatok 90. rokov. A to sa ešte nevolalo šikana, to bola taká, že normálna školská dochádzka. Bežný proces. Ja som to dostávala tiež, ale vtedy, ja neviem prečo, sme boli schopní im povedať, že choď do keľu, alebo im povedať niečo späť. Že bola to šikana, alebo si to vedela nejak s nimi vydebatovať?
Vieš čo, paradox na tom je, že ja som potom mala ísť ako keby k riaditeľke raz na koberček, lebo že ja som údajne šikanovala a to vám musím povedať, to je tiež taká trauma. Aha. Tak sedela som v prvej lavici celú základnú školu s jedným spolužiakom a on na jednej hodine mi akože zabíjal klinec do hlavy, ale celý čas, jak proste takto mi robil a v jednom momente proste trafil a jak ti to niekto robí proste pohľad, tak som tak spak ruky tresla a rozbila mu dioptrické okuliare, ktoré proste mal. A nenaučil sa čítať. A všetci tí, ktorí na mňa proste, ktorí ho tiež šikanovali a ktorí mňa šikanovali, boli žalovať a ja som tam proste musela ísť. Mm-hmm. A si dostala zníženú správku z známky zo správania? Nie, akože tak to bolo také, akože absurdná celá situácia. Ja som to riaditeľke povedala, alebo učiteľke, neviem, či som sa tam dostala až do riaditeľne, alebo iba tá prvá fáza prebehla. Ale ja pamätám si, že ja som tam akože ich tak jablka im hádzala ako keby do hlavy, že teraz keď tak nahlas nad tým uvažujem, či to nebolo vzájomné. Ty máš ten napoleonský komplex. Ale to je to super, že to je to vzájomné, že keď, a to ani nemusí byť šikana, veď deti si hovoria kadečo. Ja som kadečo narozprávala, tak to je. Pôjdeš do sveta, ideš do školy a tam schytáš a nech schytá. Inak ja som bol tiež vždy o dve hlavy nižší od všetkých a tiež dokonca som bol, ako tiež sa to volalo šikana vtedy. Teraz sa to volá. No, ešte za komunizmu. A ja som mal normálne riaditeľské pokarhanie ešte akože s partiou, to bolo... A čo, ty si niekomu robil zle? No, my sme mali v triede takého syna akademického sochára a maliara, pána Vachalka. Takže menujeme. Dobre. Asi áno. A bolo to presne, že tak sme sa tak nejak akože vyžáďovali na ňom, ale on tiež nám vlastne akože robil tiež zle. Zavolal v osmakom, kameňom mi rozbili hlavu a celé to bolo také, že druhý ročník na základnej škole. Vyvážené. Ale a potom z rozhlasu, keď sme končili školský rok a riaditeľské pokarhanie dostáva Cifra. Vachálek. No, vyvážené. Vyvážené. No. Vyvážené. Áno. A tiež mi hovorili, že nedorobený, alebo že ma otec robil cez ponožku. Cez ponožku? Ale to sa ukázalo potom, že aj bola pravda. Alebo že cez telefón a mama zložila. Alebo že ako si sa z toho koša vyhrávala. Tak presne, to je normálne, zachytil som sa. No pozor, ale zase chlapci v istom období si vyberajú dievčatá pre svoj záujem, podľa toho, ako im narastli prsia. Ja si myslím, že to je kľúčový. Tak by som to teraz bola asi slobodná, keby to... No, lebo už potom niektorí muži to... Počkať. Už tak rozdelia na takých, že zadkárov, alebo tak, že to sú naše, to je naša jediná nádej. Aj s tým zadkom, ja by som to... A dosť tohto sexizmu. Keby som si to... Ja si to nemôžem dovoliť do eteru hovoriť. Tieto zadky a tieto prsia. Môžeš hovoriť. Ja poznám, OK, na vašu obranu, lebo obidve ste tak akurát, ja vám hovorím, že drvivá väčšina mužov uprednostňuje menšie ako väčšie prsia. Samozrejme. Veď, ale veď preto som to tak. Nikdy si nedala robiť. Nie? Ty si niekedy rozmýšľala nad tým, že by si niečo tak dorobila, ako keď už ti hovorili, že si nedorobená? Že som nedorobená? Vieš čo, nie. Ja som sa tak s tým akože nejak zmierila, naučila pracovať aj s pocitom, že sa cítim akože niekedy otrasne a niekedy super. Takže, Ale frňák? A čo s frňákom teda? Vieš čo s frňákom? No tak ten proste fakt strašne rastie. Ja už vôbec neviem, čo mám. Ale počkaj. On rastie? Ty máš naozaj pocit, že on rastie? Áno. Ale inak, počujem ma, sorry. Mne sa už do môjho zmestia dva prsty naraz do jednej. Počujem ma, my už pol hodinu už nahrávame a ja mám pocit, že sa to trochu zväčšilo. Viete, ja tento, keď menujeme Adi Hajdu, Adi Hajdu, my vieme, aký má nos Adi Hajdu a v jednom projekte sme hrali akože otca s dcerou a on povedal, tak ja už viem na základe, čoho tu vzniklo obsadenie. Takže, ale čo to je zaujímavé, že ja prvýkrát sa na teba pozerám ako na človeka, ktorý by mal mať veľký nos, že to je pre mňa úplne novinka. Dobre. Ale sú momenty, keď si prípadaš aj pekná. Hej. Že krásna? To zase nie. Že až krásna. Že sexy. Že... Sexy, preboha, to sú už také slova. Vieš čo? No, lebo ja... Prepač, prehlási si, ale... Práve vtedy. A teraz odkiaľ to bolo. Ale nie, dobre. Ale poviem ti, lebo poznám aj Adelu, a ja viem, že keď ona sa do televízie trošku akože nahodí, alebo že ideme niečo moderovať a že... Jež, nalíčená, vlasy, pekne, toto všetko. Viem, že sa cíti sexy, cítim to na nej, že sa cíti sexy. No to cítiť zo ženy, podľa mňa, že cítiť keď sa cíti proste, hej, je to pravda. A v Let's Dance si sa teda necítila až tak sexy?
akože necítila som sa nesexy, ale necítila som sa ani sexy. Cítila som sa dobre, ale tiež to bolo ako keby s narastajúcim počtom kôl, že keď sa človek už cíti istejšie, aj v tých šatách, aj celé, že už vie, čo od seba môže očakávať. Že, a myslím si, že akože v slove istota alebo istejšie je obsiahnuté strašne veľa. Aj to sexy. A je to, aj to je tam, aj to sexy, aj že si taká sebavedomejšia, aj že máš možno nejakú iskru a tak ďalej. Že to by som obsiahla celé do slova. No a pozri, a keby sme sa, lebo ty takto chodíš, možno ťa vidia aj na kamere, tí, čo pozerajú YouTube, ale že chodíš tak nenápadne, celá nastajlovaná. Myslím, že to máme spoločné, lebo my keby sme sa stále upravovali, my by sme jednoducho rozbili svet, vieš, ľudia by padali s vyplazenými jazykmi. Presne, autobusáre by havarovali, električkáre by vykolejovali električky. Ešte stále na pár minút tu máme hereckú žijúcu legendu Janka Kovalčíková. Už vo svojom útlom detstve, aj v útlom čase vlastne vyrástla na veľkú áčkovú hviezdu. Teraz ju napríklad môžete v SNDčku vidieť v Malých ženách. A v rôznych iných predstavení. A v rôznych. Malé ženy hráte odkedy teraz? Jak odkedy? Akože od 7? Alebo čo myslíš? Od pondelka do piatku. Jak je to? No nie, je to čerstvá vec z minulého týždňa. Ježi, kedy sme mali premiéru? Áno, v júni. Začiatkom júna sme mali 6. No, což tam také niečo. A skús teraz vymenovať normálne ako malú násobilku predstavenia, v ktorých hráš. 3, 4. Malé ženy, Salemské bosorky, Vojna a mier, Ruské denníky, a Kubo, Neboj sa, a Čistý dom, Scény zo života Ingmara Bergmana. Čo? Inak to je moje obľúbené. Áno. Čiže, ale... a dobre, a z večerov v mesiaci je to koľko? Vieš čo, niekedy je taký mesiac, že intenzívnejší, neviem na základe čoho, ale takých akože 12-13 večerov. A... ako keby v podstate, že každý ten titul sa snažia asi si myslím, že obohrať raz do mesiaca, poťažmo niektoré dvakrát, že keď sú to akože buď rozprávka, že to hráme dvakrát do dňa a tak. Okay. Inak ja toto strašne obdivujem, že zapamätať si akože toľko to si tiež toho ešte prostredia. To si nepočula. Všakže, ale ako si pamätáš ako texty? Si pamätáš texty? Alebo je to, že s prostredím, keď vidíš kulisy, tak sa to proste nahodí? Vieš čo, dobre, si to prebehneš aj predtým. Niektoré predstavenia sú také, že si aj neprebehneš, niektoré sú také, že si prebehneš, ale to je podľa mňa najjednoduchšie na tomto celom. Ako keby a najťažšie je teda čo? To naskúšať vôbec, lebo si zober, že prídeš tam a ty vôbec nič netušíš, čo je také aj najkrajšie na tom našom povolaní, že stále začínaš od nuly. Že to vzniká vlastne. Hej. Viem predstaviť, že to je... A že akože niekedy už vieš, čo sú také nejaké výrazové prostriedky, ktoré sú fajn, ktoré sa hodia, ale furt je to od nuly a stále je to ako keby nové. Tak to je super. Jania, ty si vždy akože bola herečka, že herečka, že robila vieš. Si také tie predstavenia doma spoza závesu, si vybehla, svietila na seba stolnou lampou a všetci museli ti dať 5 koruniek na vystúpenie. Ja si myslím totiž. Nech povie najprv, no, či? Najskôr poviem ja. Dobre, no. Že ja si myslím, že dobré herečky nikdy nechceli byť herečky. Vieš, ja som chcela byť možno, že na základnej, potom som nechcela, som chcela ísť na medzinárodné vzťahy alebo na nejakú diplomáciu, keď som bola na strednej škole, ale potom som zistila, že to asi nebude celkom fajn, lebo som sa nerada učila, ale až potom som opäť chcela ísť, ale nemala som to tak, že toto je odjak živa, že chcem, ale hrala som doma také, že mamka stále spomína na dramatické skony, alebo ak som hrala abecedu, že sme zhádali písmenka, ale tak to boli také skôr hry, ako keby, že nie, že za účelom, že... Budeš raz herečkou. A ty si nemala byť aj morská biologička? Áno, to chcela odo mňa moja mamka. Wow. Aby si ty bola. Áno, aby som ja bola morská biologička. A to prečo? Lebo Slovensko nemá more, to vieš. Ona ma chcela do Španielska, kde si poslať. Chcela sa jej zbaviť, chcela ju odpratať. Ty máš súrodencov? Mám staršiu sestru. Staršiu sestru. Je profesionálna tanečníčka spoločenských tancov. Takže od teraz toho dieťa. To máš. Akože od nej? No, ako keby, že tak akože zdieľate ten tanečný talent, no tak ja neviem, no. Áno, od nej to má. Tak to je ducho, keď máš brata, ktorý je hokejista, automaticky ty vieš hrať hokej. To nepovedal tak som automaticky, ale tak asi to bolo u vás v rodine tanečné trošku, no. Bolo, vieš, že celá rodina tým žila, ale to skôr tak ako keby profesionálnym športom, lebo podľa mňa ten tanec spoločenský je už ako keby vyslovene viac šport podľa mňa, takže iba tak sme tým žili. A ja som tiež chodila teda na tie spoločenské tance, ale iba rok. A tak to aj. Ale podľa mňa ináč moderovanie tebe ide dobre, keď ja sledujem tú Mimozu, ale videla som ťa aj v nejakom castingu, čo ťa teda Dano Dangle v nejakom poplašení zavolal a to podľa mňa ti ide, to tiež nejde každému hercovi. Nehovor jej to, prosím ťa. Že či by to robila, nerob to. Nerob to. Nerob to. Je to jednak je to ťažké, ale je tam strašne veľa spontánnosti a hrozne zle sa to platí. No, neber nám robotu. Ale že že toto máš vlastne len v rámci tej Mimózy, ale máš pocit, že to niečo, nejaká poloha, v ktorej ti je dobre? Mm-mm.
Nie? Není to také, vôbec neviem predstaviť, že by som teraz chodila na bežiacom páse moderovať eventy alebo tak, proste niečo také. No. Že, ale to sa vyslovene, že aj bojím, ale keď je to takto, že máš to spojené ako keby s rozhovorom, tak je to podľa mňa, že rozhovor, že nevnímam to ako, ako moderáciu. Lebo rozhovor je prirodzená vec. Všetci sa doma bavia niekde pri jedle alebo v kúpeľni. Uh-huh. Takže je to vlastne normálny ľudský prejav, nie povolanie. Áno, áno, okay. Áno, áno. A ešte sa dostaneme k tomu skautingu. Áno. Lebo keď, no. Áno. Máš bobrika odvahy? Áno. Máš? Áno. Odvahy? A čo si áno. musela urobiť? Odvaha, tam bolo nejaké prespačky alebo stráženie v noci nejakých týchto... Muničných skladov. Nie, my sme, keď, to sa získavalo v tábore. V tábore, aha. keď si bola, tak toto tam bolo nejaké, buď nočná prespačka alebo stráženie, tuším, ako keby nočné toho celého, samozrejme ešte s niekým, že nie, ja sama 10 ročná. Potom mám hladu, to bolo najjednoduchšie, to bolo úplne... No, to som aj ja mala. To bolo super. A to bolo, koľko si musela vydržať? Teď myslím, že deň. Deň bez jedla. Mlčalivosti bol ťažký. To bolo, no. A nemohli sme podvádzať, lebo však skauti ani proste nepodvádzajú, tak to, ale to tiež bolo iba nejaký deň, že od rána do večera. Uh-huh. Ale to bolo najkrajšie obdobie. Moja mamka stále hovorila, že keď pre nás, pre mňa prišla do tábora, že sme boli špinavé, dorezané, doštípané, ale šťastné, lebo to bolo fakt tak príjemná komunita. Vtedy u nás v Prešove ten skauting toho času, že to bolo perfektné. Tam sme, vieš, si v Ešusove vojny sme mali, lakros sme hrali, v potoku sa kúpali, náramky si robili, super to bolo. A to si, a tam ti nerobili zle? Medzi skautami, tam ti nikto nehovoril. Skauti si nerobia zle, ne? Ale skauti a indiáni. Mm-hmm. My sme sa ešte okrem skautov hrali na indiánov, to bolo presne toto. Ty si sa hral na skautov? Vieš, že si mohol byť skautom, lebo indiánom si nemohol byť. Nie, bol som raz tiež v tábore, kde boli tieto bobríky, ale my sme, keď sme chodievali na dovolenky, tak sme sa hrali na indiánov. A... Že vlastne indiáni boli dobrí a môj brat vždy chcel byť Old Shatterhand, takže on bol vlastne jediný, takže OK, tak ty si beloch. Mm-hmm. A dokonca sme, som mala prezivku, že drobec a vôbec ti to nevadí, vieš, že nebolo to, že ty nedorobená, ale že ty si bola vlastne vždy, akože nikdy si sa nevyskytovala v nejakej skupine, kde si zapadla do mierky, čiže ty si bola vždy od všetkých v každom veku o niečo menšia? Hej, vlastne áno, nebola som, no nie, lebo aj teraz som, vieš, vždycky menšie, že a tým, že som neprepadla, že by som v škole alebo niečo, že by som sa dostala do nižšej triedy, tak... No tak ale dobre, ale v týme basketbalových liliputánov by si ty bola smečiarka. OK, víš, to mi napadlo, či je taký tým vo mne. Je taký tým, Saifa sponzoruje taký tým. Presne, že by si bola o hlavu vyššia, vieš, ak by si sa cítila, vieš, aké by to malo... Zrazu by si bola namyslená, by ti do toho frňaku, by ti napršalo. Slovo frňák. Ježiš, ja pevne verím. Vieš, čo chcem, aby bol výsledok tohto rozhovoru? Čo? Aby jedna zajtra, sebavedomá Jana. Počkaj, aby zajtra ti napísala nejaká klinika estetickej medicíny. Že spolupráca. Jani, vieme si predstaviť dobrú spoluprácu, vieme ten frňák dať, vieme tú skobu trošku ošefovať. Trošku, keby si chcela tú skobu. Ja strašne baví, že ja zase pre zmenu som po dlhom čase v nejakom rozhovore, kde si robím srandu z niekoho iného nosa. Vieš, že to ja tiež nezažívam. Inak áno. No. To vždy je o mojom nose. Áno, áno. To je také a zase príjemné. Musím povedať, že o mojom nose sa zase tiež až toľko nikdy. Som ešte nebola v spoločnosti, že by až takto intenzívne. Môžem ti odovzdať to žezlo, mňa to už nebaví. Vieš, 20 rokov, nech je to tvoj nos. Nech to tá nosa tá Kovalčíková, vieš. ale prepáč, Jani, ale to nie je naša chyba teraz, lebo to si... Ty vyťahla. To si ty priniesla. To si ty priniesla. Počuť, ja si myslím, že o svojich nedostatkoch treba vedieť rozprávať otvorene. A s mierou. Ale si to prepálila, takže ja už sa to vzdávam. Ja už akože nosatá Adela to skončilo. Je tu Janka, nech sa páči. Ale hospodár vás sme mysleli. Vieš, teraz zmetený teraz, nie. Super, no, tak... Super, no, tak ako by si ukončila, tak ako zvyknete ukončovať ukončiť, mimozu. No. Uh-huh. Ideme to ukončiť, nie? No, tak ideme to teda, ukončíme 3, to. 2, 1, poď. Koniec. Zastavili sme hlasovanie, už neprejde žiadna SMS-ka. Ale ešte jedna posledná prišla. Ďakovná, že si tu bola. Uh-huh. A ja ďakujem, že ste ma zavolali, že som sa tu s vami mohla proste porozprávať aj o svojom nose. Aha. Tak, ale, že sme konečne túto tému otvorili. Ale zase ty chodíš do médií, podľa mňa. To nie je tak, že toto je prvý rozhovor tento týždeň, čo robíš. Jaký je dnes deň? Počúva, ty si bola aj u Saifovej Veroniky, nie? No. Á, bá, to bolo minulý týždeň. A? Tento týždeň asi aj áno. Mm-hmm. Áno, no, oni áno. Sú takí intenzívni, oni celá rodina furt volajú niekoho niekam na rozhovor. No čakám, keď tie deti dorastú, že ak to no, takže to je tiež zložité. Ale teda naozaj sme veľmi vďační, opäť som ťa rada videla a gratulujeme teda ešte raz k Let's Dance. Ďakujeme, lebo... teda ďakujem. Lebo nezabúdame. Tak to sme chceli povedať. Ďakujeme, Janka Kovalčíková bola s nami herečka, moderátorka možno, trošku a... A tak ďalej. Horoleskyňa.
a tak ďalej. Ďakujeme. Inak ďakujeme. Toto, čo ste začuli a možno ste si to nevypočuli celé alebo nejak úplne nezachytili, alebo si hovoríte, že to bolo tak dobré, že to chcete ešte raz počuť, tak od vlastne soboty sme ako podcast. Ako vieš, že to od soboty, vieš? Lebo to sledujem. Si sa pýtala? Áno, ja to počúvam. Aha, dobre, no super, takže od soboty je to ako podcast, kdekoľvek počúvate podcasty, Toldo, iTunes, Spotify, budeme veľmi radi, keď si to vypočujete. Ja som fan rádio, to tak nájdete aj Janku Kovalčíkovú, tam spoznáte možno trošku z inej perspektívy. Tak ahojte, pekný víkend. Ahoj, Ani. Pekný víkend aj vám. Čau.